No, štandardne sa stáva, že ten mladý dealer sa dostane do obchodu a v tom veľkom rauši končí vo väzení, pretože nevedia to včas ubrzdiť alebo jednoducho majú pocit, že im patrí svet, keď sa im darí. Ja to robím tak, že jednoducho, keď mám pocit, že to nie je v poriadku, tak s tým na čas prestanem. Ja som pracoval som nepracoval s heroínom a podobnými vecami. Myslím, že toto sú, na to sú tu väčšinou neslovenské zdroje a bežne, čo sa u nás predáva z marihuana, pervitín, tripy alebo extáza. Je to sa úplne najširšia klientela. Žiaľ Bohu sa častokrát tí ľudia, ktorí nevyzerajú, že sú na pokraji spoločnosti, tým aj na pokraji spoločnosti dostanú. Ale naozaj nedá sa vôbec určiť, že to, že by niekto viacej alebo menej bral. Možno, že to rozdelenie tých drog v rámci sociálnych skupín je trošku rozdielne. Tak ako je viacej alkoholikov medzi robotníkmi, tak takisto je to aj s inými drogami.